Tak mi dopadla pri schovaní vecov do krakov. Do čoho? Sami... Neviem, co to vlasov mám. Ešte aj tu taký listé. Čisto slama v hlave. Kurva. Fuj. Sami toto je. Ja neviem, co to je. Na tričku to mám všade. Nalepené neviem co. Listé. I tu. Všade. Ruky mám špinavé, jak i na prase. A tam oné. Ešte riť mám nalepenú. Neviem z čoho. A ešte ju to pánko to mám. Svinstvo. Hnusný. No. Fuj. A ešte to aj štipe. A to akože som si schovala teraz večer u Verone. V Taliansku. Veci. No čo zda, kurva, ich toto teraz vyťahne von. A je, neviem koľko, 1 hodina ráno. No a to mi tiež barz dopadla. Lebo to hovado mi predal 4 lístky, akože dopadovi. Tak som sa nasrala a pošla mi ďalej na toto lístky, som ich rozpočítala. Protože me policia odprevadila na vlak. A že šmiali, bo ten pochopil čurák na stanici, že chcem 4. A mne na to 4 lístky, akože na vlak. No tá som si to vyriešila po svojom, nie? Tá som šla ďalej. No vo vlaku me mali radosť zo mne. To mi si to po anglicky, sebe domali, že som akože postihnutá, bo že som šalená, tá som tam kričela po vlaku od nervov, nie? Že tak mi predal, že on mi rozumiel, že 4 lístky. A mu vysvetlila, že 4 euro, nie? Či stojí toto listok. A on povedal, že 4. A sa so mnou vázil po stanici. Až pošol ten vlak. Ku vlaku mi od policie. Vlezla mi tam, kdyby všetky vysvetľovala po anglicky všetko, nie, jak som vedela. Ty sú mariny. Že toto, nie? A oni pozerali na mňa, jak postihnutú. To bolo horúco, to som sa šla do zachoda, som si normálne urobila tam akože verejný kúpeľ, nie? To som normálne tam všetko poumývala, ešte vodu som si načerpala, nie? Ešte si to zaplatila, nie? Ale mi poucírala. No neznám, to tam bolo, tam záchod im zapchal. No oni mali zo mne zabavu. To keby nebolo, hej, to ešte z prívodca išiel akože už ku koncu a vo Verone, nie? A pýtal lístok. 1. A som ukázala 4 lístky dopadový a on mi vysvetľoval asi, že ja nerozumela, že že je 1 lístok dopadový a ja mala 4, nie na jednu osobu. A mu ukázala, že Verona, on furt svojo. Mne ukázala dať to po anglicky, asi, že pasport, či co, že dokumente. Ja som ukázala, že nemám dokument, že nein, ja mu nepovinná dávať dokumente. On mi nemôže zobrať. No, on sa tak so mnou dohotal, že zavolá policajt, to sebe bola aj sebe domu. A mi normálne vystúpila z toho z vlaku a co on zrobí? Tá nič nezrobí. A co mi bude volať policajtovým to tamto? Keď som zaplatila. Dopadovi som mala zaplatiť 4 euro, nie? Ja neviem, keď mi zaplatila a tam 4 lístky mi dal svine. No tá som šla ďalej, nie? Za to ty penieži. Keď som mu zaplatila. Ja to dobre pochopila po svojím. On mne na jeho jebiná mozek nemeta, ten sprievodca. Ani tam ten druhý policajt, no, bo ja nie som sprosta. Dobre mi to pochopila. Mám 4 lístky, mám ich za 16 euro. Ja za 4 euro dopadovi nie. Vyšla mi ďalej. Choď písalo, že Padova. Mala mi v rici. A zo vlaka mi ucekla. A dokumente mi nedávala. To netreba dávať dokumente. Alebo schovať dokumente. Bo to je veľká hovadina. A on si nemôže vraj chodiť po kešeňoch.